Ľuboš sa na miesto svadby dočkal kopačiek a zbláznil sa z toho. Dnes sa ho bojí nielen bývalá partnerka, ale aj jeho vlastná dcéra. Majú podozrenie na nejaký druh psychózy, zrejme schizofrenia. Bol som prepitý, prepracovaný, nevyspatý a na liekoch a to nebola žiadna schizofrenia. Hovoril, že gynekolog amatér, keď to budeme robiť, tak to budeme musieť robiť pred ním. Keď niekto niekoho začne škrtiť, tak rozhodne to nie je normálne. Súdna sieň. Dnes o 17.55 na Wow.